Takže čaute ľudia, ja som Kemučiska a vítam vás pri ďalšom dieli, pri ďalšom videu. Toto je prvý diel z Dino Hunter. No a ja tu budem musieť čakať, kým sa mi to spustí. Ináč v tejto hre ide o to strieľať dinosaurov, nič viac. No a ozvem sa vám, keď mi to naštartuje. No, konečne. Haló. No, dobre. Konečne ma to spustilo do hry. Tak. Neviem, prečo sa mi to seklo. Aha! My ideme zastrieľať toho Velociraptora. Počkej, ja už som túto hru hral. Myslím. Ale tu... Viem, Google je na prd. Papa. No, počkaj, jak mám strieľať? Aha, tadiaľ. Bum, bum. Rýchlo prebíjaj. Druhú hru som už hral, on pôjde na mňa teraz. Áno, ide na mňa. Bum, bum, bum. Tak. To by som mal. Dobre, ideme do ďalšieho levelu. Dobre, prišlo. Pozrieme sa, čo to tu máme. Áno. Super. Takže máme lepšiu zbraň hneď zo začiatku. Back. Next. No a môžeme hrať. My ideme asi... Aha, teraz idem na pterodaktylov. Áno, presne. To už som niekedy hral. Som si myslel. Teraz tadiaľ preletia. Bum. Tak. Už máme dvoch. Bum. Dobre, máme všetkých troch. Wow! Vidíte, som hral 5 levelov. Možno pred 2 rokmi a teraz som taký dobrý v tom. Tedy sa mi vôbec nedarilo triafať týchto... Viete prečo? Mal som tam tú zbraň. Aha, headshot, ty ja milujem. Tie som robil tedy. Tie ma bavili. Hej, kampak. On mi zdrhá. Smarkač. Nie, rýchlo prebíjaj. Prebíjaj. Bum. Ja som zase netrafil. Rýchlo, že on nám strhne. Bum. Ja už ho nemôžem trafiť. No takto od začiatku by som mal dať. No áno, mal dať. Tak. Upgrade, no. Tak. Ja chcem inú zbraň. Upgrade dávam. Pane Bože, yes. Upgrade. Neviem, čo je barel. Lebo tu určite není súd na zbrani. Dobre. Ale ja chcem inú zbraň. Ja chcem tam tú druhú zbraň, ktorú som mal minulú hru. 4. What? Mi to furt seka, to tak nenávidím. No, equit. No, tak neviem, prečo mi to dal do minulej hry tam tu. Čo sa nesekaj, Bože. Tak. A ideme do hry. Go hunt. Equit. Go hunt. No. Begin, dobre. A mne to... Aha. Tu musí mať toto. Ja sa mu musím trafiť do hlavy, ľudia. Nie je smutno to robiť. Ja mám dinosaurov veľmi rád. No, headshot som mu dal.
Tak to bolo ľahšie, než som si myslel. Na rozdiel od minulej hry. Dobre, ideme ďalej. Ideme ďalej. Dobre, ideme do ďalšieho levelu. Teším sa. Nie, aha, tu som mal myslím troch. Nie, iba jednoho. Nevadí. Musím mu dať headshot. Teraz pôjdu po mne všetci. Ja som mu dal body shot. To ja som jaký dobrý. What? Ja som ale dobrý. Nie, Iguandon? Neviem. Nie. Bum. A druhý teraz začne utekať, tak rýchlo prebíjaj. Už uteká. Ja som mu dal body shot. Ja som jaký dobrý, jednomu som dal headshot, druhému som dal body shot. No tak ja som super v tejto hre. Neviem prečo sa chválim, ale to je fakt super. To je nice. Áno, presne v tomto, od tohto levelu som sa nedostal ďalej. Bum! Len preto, že tu je T-Rex. Prečo asi? No prebi. Jedna rána a je mŕtvy. Jedna rána a je dole. Bum! Ja som mu dal body shot. Ja som zabil T-Rexa. Tak to je super. Super. Ja som zabil T-Rexa. Tak to je fakt super. Ja som taký nadšený, vtedy sa mi to nepodarilo a tu mám čo robiť. Zabiť jednoho na longshot. To čo je longshot? Dobre. Počkaj, ja už som vystrelil. Asi. Počkaj, ja mám jednomu dať. Ja jednoho mám zabiť. Poď sem, pôjdeš dole. Aha, nie, na tomto leveli som pohorel. Debil, že sa mi nedá ovládať. No. Tak toto dopadá, keď reštartujete level. Yes. A znova zabíjať hadrosaura. A to je trošku rým. Znova zabíjať hadrosaura. No. Možno si už nebudem spievať, ale to maximálne v krásno masne. Bum, bác, bum. Počkaj, to nebolo longshot. A musím dať toto. Yes. A bojam. Ale ja neviem longshot, čo to je, Pane Bože. Pana. Áno. Ideme na to. Bum, bác, bum. Bum, bác, bum. A zase mi to seklo, bo to je také debilné. Ne. No bože. Choď už. A nesekaj buď. Ten mobil fakt zničím. Prísahám Bohu, ja ten mobil zničím raz. Tak. Longshot. To znamená, že musím urobiť toto presne. A teraz ho zabiť ešte. Rýchlo. Musím sa trafiť. Bože môj. Tu aj to ten Siriakari blbý.
No, ale to rytí. No,